Ne, pojďme. Prosím vás, chlapci, musíme to robiť takto, ja všetko vysvetlím. Všetko vysvetlíš na súde, môj zlatý. Lulo, upokoj sa. Ja som kľudný. Kľud, hej. Práve preto sme vás predvedli, aby ste nám to vysvetlili. No, dobre vidíš. Len sa pozeraj, Pucher. Toto je náš vzácny pán šéf. Zober to, Pucher. Ale veď, ja som nevinný. Nech jasné, jasné, poď. Nevinný. Som všetci porozprávať, ako sa k tebe správali. Poďte vy, poďte vy. Nech sa páči. Poď, kráčaj. Som nevinný. Tak. No. Tak, pán kolega. Budeme sa rozprávať. Možno nám aj zaspievaš, ty zradca. Upokoj sa, Julo. Ja som... Počúvať, budem ja. Ty si ešte stále suspendovaný. Tak hovor. Od koho všetkého si bral úplatky? Stavím sa, že je od Stračinovcov. Ale prosím ťa, na mňa slzy neplatia. Ty, svinia jedna zradcovská. Len mi vynadaj. A ty nevieš, ako mi je. Nemal som na výber. Tak ty si nemal na výber. Azda ťa niekto nútil. To je zaujímavé, že mňa nikdy nikto k ničomu nedonútil. Dobre, nechaj ho, nech rozpráva. Ďakujem, Kováč. Neviete, aké to je. Oženiť sa so ženou, ktorá je o 20 rokov mladšia. Haló? Tu stojím. Moja Gabi je o 20 rokov mladšia. No, tak potom vieš, že takú ženu musíš rozmaznávať. Oblečenie, kozmetika, kúry, fitka. To všetko stojí peniaz. Samozrejme, epilácia, depilácia. Všetaké vosky, prípravky, že ja viem, všetko má moja žena. Ale beriem kvôli tomu úplatky? Neberiem. Okrem toho, ty máš dobrý plat, to môžeš dovoliť. Nemôžem. Minulý mesiac si z mojej karty kúpila cestu do Thajska pre seba a pre kamarátku. No a potom mi zablokovalo kartu. Jasné. Pre kamarátku? Podvádza ťa! Ja viem, že ma podvádza. Ale čo mám robiť, keď ľúbim? Bohužiaľ. Nie každý chlap si dokáže skrotiť tak mladú ženu. Dobre, vráťme sa k pani z Vasilkova. Boli ste ich spolupracovník? Ale jasne, že bol. Hovor, ako dlho? Áno, spolupracoval som s nimi. Všetko vám poviem. Len ma nepošlite do basy. Kým sa vrátim, Majka si nájde iného. Pán, čo tu vykrikujete? Se trasí celá budova. Celá budova. Pán major, čo s ním robíte? Ste normálni?